presunieme na opačnú stranu nášho štúdia, pretože tam už je pripravený kozmetický salón, sú tam nádherné laky, nechty a ešte krajšie ženy, takže poďme sa tam pozrieť. Áno, presne kozmetický minisalónik, ktorý sa bude venovať manikúre. Je tu Barborka Gráčová a Ivka ako figurantka, modelka, na ktorej si budeme aj názorne ukazovať, pretože nás bude teraz od Barborky zaujímať, či sú nejaké novinky v rámci jesenných trendov v manikúre a ak áno, tak aké sú to? Takže sú novinky, vždycky prichádzajú nejaké novinky. Teraz je to vlastne tá typická, taká tá jesenná, krásna farba, čo je farba listov, čo je farba vlastne zemitá farba. Je to vlastne táto kolekcia, alebo takisto aj táto. Áno, čiže taká široká paleta. Široká paletka, hej, presne tých našich krásnych červených, bordových, oranžových odtieňov. Čiže je ten červený lak na nechty stále in? Stále. Ivka, dobrá správa, je stále in. Budeš mať dolakovanú aj druhú ručičku. Ale poďme teraz ešte k tomu, pretože toto si myslím, že už je taký finálny krok, keď budeme lakovať nechty. Myslím si, že tie nechty treba hlavne na jeseň trošičku aj predpripraviť, pretože jesenné obdobie je takou zaťažkávajúcou skúškou pre náš organizmus, aj pre vlasy, aj pre nechty, aj pre pleť, aj pre imunitný systém. Samozrejme. Takže čo s nimi na jeseň, Barborka? No, tak v podstate ja určite odporúčam tú starostlivosť aspoň raz za 3-4 týždne, ak klientka má čas. Môžeme určite, si to ukazovať? Áno, takto určite treba poprosím. samozrejme starostlivosť o kožičku, čo je veľmi dôležité. Takisto je dobre zatlačiť, dobre ju zmäkčiť, odstraniť tam tie odolné bunky z nechtov. Ja odporúčam veľmi aj rôzne parafinové zábaly, alebo aspoň nejaké kolagénové zábaly rôznymi výživnými maskami, čo si vlastne vieme aj doma spraviť, každá dáma. Ako si vieme napríklad doma spraviť? Ak si chceme takú typicky domácku, máš nejaký taký tajný grip? Tak tajný nie, ale v podstate dá sa použiť olivový olej na nechty, ak niekto doma nemá nič také potrebné, teda, alebo respektíve vyslovene na to určené. Tam môže byť olivový olej na nechty, takisto na to okolie. Ruku kľudne do nejakej indulóny, do nejakého dobrého výživného krému, zabaliť do nejakého mikrotonového sáčku a normálne do rukavíc alebo do nejakej plasty. Čiže do tepla, to je veľmi dôležité. A nechá to, dajme tomu tú pol hodinku. Ak si niekto dá rukavice, môže to mať normálne aj celú noc a tým pádom vlastne tá ruka celú noc vlastne krásne vstrebáva tú masť a v podstate tie výživné látky do tej pokožky. Takže... Barborka, trošku sa pristavím ešte pri tom, čo si hovorila, že sa treba teda starať o kožičku v okolí nechtového lôžka. A to si myslím, že to by som ja nechala na odborníkov, pretože tam my si môžeme častokrát teda aj poškodiť tú kožu a potom urobiť si veľmi nepríjemný a bolestivý záder alebo niečo podobné. Jednak aj záder a jednak aj to, že v podstate veľa žien, bohužiaľ, robí strašne drasticky tieto úkony, tým pádom si strašne vlastne zatlačí, alebo respektíve poškodí ten nechtový koreň a potom je vyrastá veľmi zhrubnutý, zrohovateľý, zatvrdnutý a proste jednoducho zdevastovaný nechtík a vlastne niekedy už je fakt problém s tým niečo niekedy urobiť. Dá sa to, ako veľakrát sa to dá nejako zrepasovať alebo tak, ale proste je to už kožná váda, takže... A určite zabudnúť na nožničky, aj manikúrové, skôr používať naozaj také tie špecifické zatláčatka nechtové. Áno. Čiže naozaj, ak mať, tak prístroje doma, tak naozaj také tie nástroje skôr, ktoré sa na to hodia. Dobre, ja vidím, že Ivka má také pomerne kratšie nechtíky, to je stále trendy a myslím si, že práve na jeseň a v zime to má aj svoje výhody, pretože aj nechty niekedy primrznú a potom napríklad, keď zle zavrieme dvere na aute, sa nám zlomí celý necht, takže môžeme tomu veľmi nepríjemnému predchádzať. Takže takáto dĺžka je v poriadku, je fajn, je trendy? Je to stále. Ak sú nechty upravené, v podstate vždycky je trendy vlastne všetko, čo žena dokáže vynosiť, čo dokáže použiť. V podstate vždycky bola ten naturál, alebo vždycky taký ten najkrajší, aj to stále vlastne akože zotrváva, že podstate čím sú tie nechty naturálnejšie, tým je to proste lepšie. Ako môžu hrať farbami, môžu to byť takéto, ale aby naozaj by to nebolo nejaké proste veľmi dlhé, veľmi široké, neohrabané, okúsané proste. No tak to už je úplne zle. Dobre, poďme teda na tie farby. Ty si spomínala teda, že budeš sa snažiť každý prst inou farbou namaľovať, aby sme videli tú širšiu škálu. Ja ťa poprosím. Je to v podstate a niekedy aj trošku trend. Nevadí ti to, Ivka, keď budem takto držať ruku, aby sme to teda videli, aj my diváčky, a hlavne, aby to teda videli. Samozrejme, treba veľmi dobre pretrepať ten lak. Prečo je to dobré a dôležité? Kvôli tomu, že tam sú vlastne usadeninky, keď to takto stojí celý deň, tak aby tie vrstvy, aj ten lak, aj tie farby, aj tie glitre, aj tie proste pigmenty, aby sa to všetko premiešalo, aby sme nemali tie nechty proste
buď flakaté, alebo v podstate ten materiál musí byť proste popremiešaný. Vidíme, že Ivka má nejaký podkladový lak. Je to dobré? Je to dobré, aby sme ho dávali? Určite treba dať podkladový lak z toho hľadiska, že to jednak chráni tie nechty pred zažltnutím, chráni to nechty pred odlupovaním. Tie podkladové laky sú už všelijaké, môžu byť výživné, môžu byť proti odlupnutiu, môžu byť s gumovou takou bázou, ktorá je vlastne na to, aby ten lak lepšie prilnul. A vlastne má to taký svoj, aj to trošku dokáže vyrovnať ten povrch, ak náhodou má niekto také nechtíky, že sú veľmi hrbováté, takže určite odporúčam dávať aj podlak a určite odporúčam dávať aj nadlak. Dobre, my ho už máme, aby sme si vlastne nepredĺžovali tú ukážeme. Tú robotu. Dobre, takže toto je jedna z typických farieb, ktoré dominujú vlastne v rámci jesenných hitov alebo jesennej ponuky. Je to taká nádherná bordová. Však? Musím ťa teraz nechať však, aby som ťa nepomýlila. Nie, len sú nové tie laky, tým pádom na toto bude všetko možno aj stekať. Tým, že sme to aj pretrepali, tak... Dobre, čo sa týka napríklad inej dekoratívnej kozmetiky, v rúžoch, v leskoch stále sa teda diskutuje o tom, či leskle alebo matné, či s trbliedkami alebo bez, či lesky alebo rúže. Ako je to v súvislosti s lakmi? Lebo vieme, že aj niektoré laky majú také matnejšie nádychy alebo efekty. Toto sú zatiaľ teda hlavne ten bordový, ten je taký trbliedkový, by som povedala, tento je menej. Tiež, ale sú veľmi rovnaké, sú veľmi... Čím je tmavší ten nechet, tak tam tie odlesky sú trošku aj viacej vidieť ako v tých vlečích tónoch. V podstate matné laky sú veľmi trendy. Tým, že teraz ide aj taká trošku glitterová móda, tak v podstate primiešavajú sa už teraz aj rôzne glittery, rôzne prášky. A toto je taký ten matný? Toto je taký ten matný? Áno, toto je vyslovene matný. Tak mohli by sme si taký teraz tam dať? Ideme... Aby sme ho videli? To som mala vymyslené na palet, ale no, ale aby sme to videli. Nevadí. Aspoň bude ten rozdiel o to väčší a viac ho budeme vnímať. Barborka, ešte mi povedz, že samozrejme musíme dať pozor, aby tá vrstva bola nanesená rovnomerne, aby nám preschla. Ako je to potom s druhou vrstvou? Odporúča sa alebo neodporúča sa? Určite. Tie laky tým, že vlastne, aby dobre schlí, by mali byť trošku rečie. Tým, čo sú rečie, zase tá vrstva pigmentová nebude taká silná, krycia. Preto je lepšie dávať dve tenké vrstvy, aby to bolo naozaj rovnomerné a aby to aj rýchlejšie preschlo. Dobre, tak si dolakujeme ešte túto ruku, ešte dva nechtíky nám chýbajú, aby sme teda videli aspoň tú pestrofarebnú škálu. V ponuke tých lákov samozrejme je ich ďaleko viacej, je to len na našom výbere. A čo uprednostňujeme, možno aj čo dominuje v našom šatníku a čo preferujeme a posledný dáme taký ten zlatý. Môžeme a potom si ukážeme celú tú ruku. Počkáme, kým samozrejme tie nechty zaschnú. Áno. Dobre. Tak to je posledný zlatý. Dobre. Tak si myslím, že toto máme takú širokú paletu. Ešte sa budeme samozrejme tejto téme venovať. Takto ukážeme celú ruku nalakovanú. A teraz ideme otvoriť novú tému, ktorá je možno takou veľkou neznámou. Evetka, vidím, že už si dáva dolakovávať tú druhú ručičku, takže budeš trendy. Jedna vec, ale Karin, veľmi pekne ďakujeme za vašu tému, lebo my sme zistili, že my tu máme takú malú psychologickú poradňu, lebo na takých nechtoch sa podľa mňa toľko porozpráva, toľko poklebetí všelijakých zaujímavých vecí. Len či ti aj adekvátne poradia, vieš? No, ale musíš si vedieť aj vybrať. Ivka, púšťam vám zase naspäť vás. Ja budem teraz takto nad vami, milé dámy, chvíľku stať, pretože budeme pokračovať v trendoch jesenných, ktoré sú teraz k dispozícii. Hneď si prejdem na opačnú stranu, ale Barborka, ja by som chcela tento efekt, aby sme ukázali našim diváčkam. Takéto niečo vieme spraviť? Lebo to sa mi zdá, že je veľmi zaujímavé. Je to úžasné, je to taká v podstate nová metóda. Áno, pozerám, či to vidia. Taký, že magnetické laky, oni fungujú vlastne na základe toho, že tam sú vlastne vnútri čiastočky magnetu? Proste nejaké čiastočky, ktoré vlastne reagujú na magnet a zhlúčia sa pri priložení, po nalakovaní, sa zhlúčia do nejakých teda tých tvarov. Vieme to ukázať? Vieme to ukázať, uvidíme, či nám to pôjde, lebo keď už máme všetky nechty nalakované, tak je možné, že nám to zrovna úplne presne nevidie, ale aspoň ukážeme ten princíp, ako to vlastne funguje. Inak ja sa vám musím priznať, že ste priniesli tak krásne laky, že ja by som si nevedela asi vybrať. Teda som v takom štádiu. Všetky, čo má Ivka na prstoch, tak každý jeden sa mi páči. No však to je niekedy taký problém, že čím má človek väčšiu vlastne škálu, tak má vždy väčší problém. Tu je vlastne magnet, ktorý má ten tvar, dajme toho SK, alebo nejakého dvojitého Včka, alebo proste niečoho. My to nalakujeme a veľmi, veľmi rýchlo by sme mali to priložiť tomu magnetu, samozrejme tak, aby sme sa ho nedotkli, aby sme to neporušili. No ale to je veda, toto. Dúfam, že sa nám to podarí, lebo je to trošku teplo, takže ono, keď to veľmi rýchlo schne, áno. Dáme takú väčšiu vrstvu. Trošku naľavo, keby ste natočili, výborne. A teraz áno. Jemnolinko priložiť vlastne k takom malému magnetíku, ktorý je presne
veľkosť nechtu. Raz, dva, tri, štyri. Na takých 10 Tak do hodinky, nie? Do hodinky to je. No. A Podarilo vlastne sa. vidíme tam to S-ko. Je tam také S-ko spravené. Vidíte to? Fantasticky to vyzerá. Toto sa mi zdá, že to je taká novinka, aspoň pre mňa. Je možné, že keby som si to pritlačila, že si takto prekreslím na papierik S-ko a potlačila takto. Tak aj tak sa to dá, možno taký relief. Relief, áno. Relief nie. Poďme ďalej k tým trendom, o ktorých sme ešte chceli hovoriť a chceli ste domaľovať. V podstate môžeme ukázať aj taký, čo dámy môžu aj áno, ja len doma trošičku vám spraviť. takto, keby ste dali. Budeme to mať také krajšie. Ja sa to celé musím teraz rýchlo všetko potvárať, aby sme to... Budú to také vlastne zmiešané 4 farby. Na jednu vrstvu dáte 4 rôzne ešte laky? 4 rôzne také malinké bodečky, aby sme to mali také, dajme tomu, že jesenný list, keby niekto veľmi chcel. Otvorené, hlásim. Dobre, super. Takže ideme podkladovú. Je úplne jedno, v akom to bude. Keby chcel niekto mať podklad červený, dá červený. Áno, takže máme podklad červený. Keby ste sa vedeli zbaviť tohto palca, bolo by to už výborne. Teraz sme fajn. No, keď už máme my televíziu a ukazujeme, tak musí to byť vidieť. Jasné. Tak, toto je úplne dokonalé. Musíme ďubnúť trošku. A vy teraz ďubnete. Ďubneme sem. Jednou farbou. Jednou farbou. Meníme farbu. Je aj nejaký iný výraz na ďubneme? Asi áno, ale nenapadá nám ani jednej. Kvapneme, vidíte? Ivetka tu na už má kvapneme. Ďubneme sa mi ale zdá oveľa trefnejšie. A možno to kľudne nejakou paličkou, takto pekne do seba. Urobiť to taký kvázi keby lístoček a môže to byť taký jesenný, typický jesenný trendík. Veľmi pekne. I takému... Na ktorú farbu by ste to určite nerobili? Lebo viete, že to nebude mať ten efekt, že neuvidíme to, čo sa s tým pohráme. Sú nejaké také laky farby teda? Keď budú veľmi, veľmi rovnaké, že napríklad bledoružová s bledooranžovou, tak bude to taký... Myšmaš. Tiež pekné slovo. Ide nám to. Takže by som vždy volila nejakú farbu, ktorá sa trošičku odlišuje, dajme tomu, že zlatá do červenej, alebo strieborná do čiernej. Proste je trošku kontrasty. Áno. Dobre, ešte nám niečo ukážete? Tento sa mi veľmi páči, s týmto by sme vedeli niečo také jesenné spraviť? Týmto jesenné, no môžeme napríklad ukázať aj tie 3D efekty. Áno, ten 3D efekt, to sme ešte nerobili. Môžeme dať takéto niečo. Dobre. Máme pomarančový, alebo teda oranžový podklad. Až taký škoricový by som povedala. Oranžový podklad. Zatvárame, by vám to nevyschlo, hej? Ale oni sú dobré. Áno, tak potom. A ja zase vám trošku takto vám budem asistovať, aby to aj naše diváčky lepšie videli. Tak robíme teraz tento oranžový. V podstate tiež na neho treba tak jemne naďubkať. Naaplikovať glitríky. Aplikovať. Je to možné, pardon, viete čo, my sme tu rozkošné, sme 3 vedľa seba. Ja som Ivke brnkla do nosa, do nohy, do ruky. Sme tu v takom stiesnenom kozmetickom salóne, ale ja verím, že všetko vidíte, ako... A už máme aj aplikovať. Vy nemôžete nič hovoriť, vás nepočuť, vy sa môžete len usmievať na mňa. Takže takto sa tam vieme naapličkovať. Apličkovať. Dobre, a toto sú 3D. To sú 3D efekty. Ono sa to v podstate môže robiť v rôznych vrstvách, tým pádom jednak aj ten relief tých glitríkov nám urobí takéto 3D, aj tá lomivosť, lebo oni tým, že sú vlastne robené také metalické, reflexné, tak nám to vlastne robí také lomivé a napríklad, keď niekto si na diskotéku alebo niekam, tak vie s tým. Diskotéka. Pozor na diskotéke, aby ste sa nezamotali s nejakým chlapom, s ktorým budete mať dieťa a potom vám prestane dávať peniaze na vaše deti a budete mať problém dostať od neho alimenty. Máte také skúsenosti? Nemajú.